Poznáme sa, dobre. Poznáte sa, dobre. Patrí tento náš host do takzvaného toho trenčianskeho kotla? Patrí. Hráčov. Patrí. Počkaj, ty si tam zaváhal? Lebo nevedel presne, odkiaľ je. Nie, lebo poznám jeho genezu, ale áno. Bol to aj trenčiansky kotol. Je to hráč, ktorý teda ale nepochádza z Trenčína? Áno. Je Dubničan? Je Dubničan. Je to hráč, ktorý v posledných, ja neviem, 4 sezónach mal vždy nad 20 gólov v sezóne? Mal. Ide mu. Je to hráč, ktorý hral v Detroite Red Wings. Aj. Las Vegas Golden aj. Knights. A aktuálne v Montreale Canadiens? Áno, tam hrá. Je to hráč, ktorého som strávil krásne 2 týždne minulý november? Áno, lebo si o tom veľa rozprával. A bol si u... A jak sa volá? Je to možné? Peťo, je to hráč, ktorý má prezivku, ktorú neuveriteľným spôsobom na Instagrame oslávil a ocenil ako najlepšiu prezivku v NHL jeden zo známych hollywoodských hercov? No, nemáme tu hociakého trtá, jasné. Povedal, že najlepšia, jeden z naozaj veľmi známych hollywoodských hercov ocenil, že toto je najlepšia prezivka v NHL. Tomáš Tuna Tartar! Tomáš Tartar! Je to on, áno! Čau! Tomáš Tartar! A ja, že čo ste boli aj s Petrom Neverišom, taký tajomný strašne, taký sme sa... Ja, vieš, čo teraz nemôžem s tebou volať, sa báli, že ich odhalím. A momentálne... Toto nebolo také zložité. Momentálne, presne, ja som presne vedel, že ty to musíš dať. Je to momentálne hráč Montrealu Canadiens, všetky tie týmy, ktoré si spomínal, tak toto je preskákané. Rôzne iné, ja som sa tam zasekol pri tej trenčianskej báze, lebo tam bol Tomáš taký trošičku, že... Patrím tam, no. Trenčín a zrazu, že pic vole. Bol som tam, vlastne od dorastu som hrával nejaké tie roky v Trenčíne a... Veľmi dobre sa poznám práve s touto trenčianskou enklavou, takže vlastne som ako keby s nimi spajaný. Samozrejme, chalani sú výborní hokejisti. A ten trenčiansky kraj je mimoriadne silný, samozrejme. Z Dubnice, nemusíme hovoriť, že Dubnica je takisto liáheň. Ale dostávam za tú Dubnicu sodu, no. Dubnici, ťa ako vnímajú ľudia, keď prídeš na Slovensko? Lebo to nie je až také veľké mesto a zrazu máme takéhoto športovca. Nie. Si obletovaný veľmi? Môžeš výjsť na ulicu? Môžem, v pohode. Práve že doma v Dubnici je to tak, všetci sa poznáme, takže je to úplne kľudné. Sme kamaráti, takže sme na seba ako keby zvyknutí. Rád sa tam s tými ľuďmi stretávam a naozaj sa domov rád vraciam. Marcel nám veľmi často hovorieval o tripoch za tebou a hovoril, že v Detroite máš problém trošičku, že ísť nakupovať, lebo tam si bol niekoľko sezón a extrémne populárny človek. Áno, je to trošku iné. Vlastne tí ľudia, ktorí sledujú šport, tak určite vedia, či už sú to, ja neviem, v Detroite to boli bejsbolisti, basketbalisti, americkí futbalisti, takže určite asi rozpoznajú tí, čo sledujú šport, ale tak je to súčasť práce, takže... A teraz v Montreale? tam je to trošku väčšia divočina. Je to tam číslo jedna, proste šport a ako asi v celej Kanade. A tam naozaj tí ľudia tým hokejom žijú a sledujú to. Hovoríva sa, niektorí to tak teda tvrdievajú, že hokejistom, keď sa skončí sezóna, začínajú sa zároveň aj prázdniny. Ja viem, že to nie je úplne až tak, že nejaké voľno tam samozrejme je, ale čo robí hokejista predtým, ako nastúpi do kempu a začne sezónu? Ako vyzerá tvoj život v Dubnici? To je o pár dní odlietať naspäť. Boli ešte majstrovstvá sveta samozrejme, áno, takže tá sezóna úplne nekončila, ale úplne po... Vlastne odpískania si posledného zápasu, je tam chvíľku voľno, ktoré si asi každý hráč nastaví podľa potrieb, či je zranenie, či není. A začína vlastne letná príprava, kde sa snažíte to telo dať dokopy. Makačka veľká? Je to dosť náročné, ale zároveň mňa osobne to baví, robíte niečo pre svoje telo, takže športujete, robíte, pracujete na ňom, takže mňa osobne to baví. A v rámci NHL vy máte ešte aj tréningy, alebo je to len o zápasoch a nejakej mentálnej príprave? 12. septembra nám začína vlastne camp, ktorý je oficiálne spustený, kde sú testy, ako ste pripravení. Váha, výška, všetky tieto veci merajú vám vlastne tuk, či niekto nepribral. A potom vlastne sa nacvičuje systém a začína to prípravnými zápasmi až 3. oktobra začína zápas. Vlastne, teraz si predstav, že prídeš do kempu a máš o 5 kg navyše. Čo by sa stalo? Čo sa bude deť? Dali by vás na chudnúcu bázu asi. Hej, no, žiadne AHL, dovidenia. No, môže byť aj taký prípad, ako myslím si, že keby si to možno dovolil,
nejaký mladší hráč, ktorý možno nemá úplne stabilné to miesto, tak by sa mu to kľudne mohlo stať. Ale naozaj, odkedy som ja v Amerike, ja som takýto prípad skoro ani nepostrehol. Takže naozaj, keď niekto pribere 5 kg, tak je to svalovej hmoty, ale nie tuchu. Takže naozaj tí chlapci chodia pripravení. Držíme palce, Tomáš, v novej sezóne, nech ti ide všetko, jak má. Ty si legendárny v rámci reprezentácie ako bavič kabíny a hlavný DJ a neviem čo. V Montreale už v tej kabíne, v ktorej si tiež, už máš takúto úlohu a pozíciu? Tam musíš opýtať spoluhráčov, však keď prídeš na budúce na návštevu, tak môžeš sa ich popýtať. Na Spišskej má ale takú pozíciu. Slovenský reprezentant, špičkový hokejista, hráč NHL, Tomáš Tatár, dnešný náš tajný host. Veľmi pekne naozaj ďakujeme, že ste boli s nami. Robíme to pre vás, tak teda príjmite pozvánku aj k ďalšiemu inkognitu a dovtedy veľa krásnych chvíľ aj s televíziou. Jo, dovidenia.